Ja som veľmi rada, že konečne Sario zorganizovalo takýto event tu u nás v Banskej Bystrici. Bo naozaj si myslím, že máme veľmi dobrú strategickú polohu a veľakrát ja tu spoznávam spoločnosti, ktoré susedia skoro vedľa nás a vôbec netuším, aký úžasný inovačný potenciál majú. Takže ja som veľmi vďačná za takéto podujatie. Radi by sme sa určite zúčastnili práve podnikateľskej misie v Číne, pretože to teritorium, ktoré vnímame ako veľmi významné. Takisto nové podnikateľské misie, keby boli v Afrike. Veľmi vítam organizáciu tohto eventu, pretože je kľúčové, ak chceme rozvíjať nejaké regióny, aby sa o tom rozvoji diskutovalo priamo v regióne a nie z nejakého centra z jedného miesta na Slovensku. Osobne vítam práve aj to zloženie spoločností, ktoré prišli aj na toto podujatie a aj všetkých zainteresovaných strán a najmä to, že sa začína intenzívne prepájať taký trojuholník zamestnávateľia, akademická sféra a aj municipality, či už mesto alebo kraj. Musím povedať, že so Sariom sa veľmi dobre spolupracuje. Som veľmi rád, že tá spolupráca neprebieha len teda v Bratislave, ale že Sario prichádza aj do regiónov a verím, že sa podarí v spolupráci s BBS aj so Sariom priniesť významného zamestnávateľa aj do tohto regiónu. The first time that I get this invitation for the Sario Business Days. It's clear because we are just starting our facility here on 1st of July in 25. Samozrejme, že vidíme význam v takejto spolupráci so zhromaždením podnikateľov rôznej veľkosti a rôzneho zamerania na jednom mieste a zdieľaní si dobrých skúseností. Naša firma má veľmi dobré skúsenosti so Sario. No, treba povedať, že ja som cudzinec, ja nikoho tu nepoznám, takže my keď niečo potrebovali, my normálne otvorili internet a pozerali, koho máme v tomto štáte kontaktovať. A vďaka kontaktom, čo my mali od Saria, my otvárali pobočku v Mexiku, otvárali pobočku vo Viedni, my otvárali firmu v Spojených štátoch, takže naše skúsenosti sú proste maximálne pozitívne. Pre nás Sario bola inštitúcia, ktorá zdvihne telefón kedykoľvek a odpíše na mail aj neskoro večer. Toto je super a ja by som to odporúčal každému.